Čo to je tá záťažová prikrývka a na čo to slúži? Hneď dve otázky. Je to vlastne prikrývka, ktorá má 6 vrstiev a je plnená sklenými mikroguličkami. Sú detské a dospelácké. Až môžu byť až 9-kilové. A fungujú vlastne na princípe dotykovej hĺbkovej stimulácie, kde vlastne potom naše telo reaguje, upokojí, ukludňuje a vlastne funguje ako pomôcka. Môže to fungovať ako aj tu už bolo, teda poznamená, že terapeutická vec? Je to aj terapeutická pomôcka. Komu to slúži? V rámci terapie nejaké. Mňa inšpiroval vlastne náš rodinný vlastný príbeh, kde moji synovi vlastne diagnostikovali poruchu autistického spektra, detský autizmus, ktorý na začiatku prišiel s veľkými výzvami, s takými, čo sa týka spánku, upokojenia, regenerácie. A chceli sme poriešiť túto problematiku. A tak som sa vlastne dostal k projektu výroby tejto pomôcky. A autistickým deťom alebo ľuďom všeobecne to pomáha? Áno, aj autistickým. Čo im to robí? A v akom zmysle im to pomáha? Vlastne ich to ukludňuje. Áno, a nie len autistické deti. Chcem zdôrazniť, že vlastne všetky osoby, ktoré majú poruchu senzorického spracovania, určite aj pre bežných ľudí, lebo dneska tých podnetov máme dosť veľa, aby sme ich spracovali. To znamená, aby sme to vysvetlili. Pri deťoch, ktoré to potrebujú, samozrejme vieme, že ich to upokojí, možno lepšie spia a tak ďalej. Áno, v prípade, že by som si to chcel zadovážiť ja len tak, ako keby pre relax. Čo to so mnou bude robiť? Prečo by som sa mal potom odokryť a byť zrelaxovaný? Na základe vlastne tej dotykovej hĺbkovej stimulácie nás mozog dostáva cez tie podkožové zámši, vlastne čo máme receptory, dostáva signál, že prichádza k tlaku a začne sa v tele tvoriť vlastne vysoká miera hormonálnej také reakcie, tvorby neurotransmiterov, ako je taký serotonín. Áno, hormón šťastia. Povedzme tomu, áno, dopamín na serotonín. A nestačilo by, keby si moja žena na mňa ľahla? Lebo ja som potom fakt celkom v pohode. Určite nie. Len by to nevydržala celú noc. To... Ona áno, ja nie. Áno, a tam by možno, že tá funkčnosť nefungovala. Áno, máme to tu. Môžeme si to predstaviť. My sa bavíme o niečom, čo je tu pod stolom. Ukážte, môžem, že... Áno, to je decka. Je to trošku ťažké. Tá má 2,5 kg. A do... Ona je plnená takými sklenenými mikroguličkami. A máme tu vlastne... Malo by mi byť lepšie? Áno. Je tu aj taká dospelácká verzia, ktorá je už, myslím, 5-kilová. Ukážte, prihoďte, lebo nie je to zatiaľ bohvie, čo? Určite, že na kolená. Ho! Áno, ale teraz vy ste akože naobliekaní a tá váha tiež, vás by som typoval určite na takú 7-8 kilovú. Ale sú veľmi príjemné na dotyk, musím povedať. A toto sú tie guličky, ktoré sú v tej deke... Áno, to sú sklené mikroguličky. A je dôležité, aby tam boli? Áno, áno. Vlastne oni dávajú tú hmotnosť prikrývky a čímže sú rovnomerne rozložené po celej prikrývke, a to vďaka našim šikovným šičkám, pretože tu je veľký podiel ručnej práce. Áno. Takže plnia všetky tie komórky a jedna dospelácka má napríklad 88 komórok, takže to plnia rovnomerne. Aha. Takže aby dostali výslednosť. Trošku sa s tým pohráte. Áno, takže ako darček by to bolo celkom hodné. Určite. Ďakujem. Dobre, tak bereme. No. Bereme, ja si objednám vám jednu tiež. Nech sa páči, toto je vaše. A ďakujeme Františkovi Farkašovi, ktorý vyrába takéto záťažové prikryvky za to, že prišiel. Ďakujem.